Čau štúdio Mačka, čo tu robíme od našho deda? Neviem, ten náš dedo je nejaký divný. Drsný. Poskačím pohľad. Poza mňou, to je ničo. To je šipka. Poďme. Poza mňou. On je po nás. Je pomalý. Strašne pomalý je. Poďme som hovno, lebo čo povedal. Tam zaspal. Nie, nevie chodiť pod skoro. XD. No to je XD. Shelly, a.k.a. Penny, zostane to milujú. No, To tebe páli, ale že totálne. nepali. Ja som pel palku. O môj Bože! Rýchlo! Choď tedy, ak to ide preč. Choď rýchlo, keď to ide. Yes, to je taktika. To je troška rýchlejšie, ale dám to. Rýchlo! Tu bol. Ale aby nás neshodil ten detko. Na nás sa kúka, fuj, aké cesty. Bola Pepi, to je Pepi. To je nejak fake. Počkaj. Nejem. Teraz. Choďte! Dobre si tu. Tu čo je? Tu čo? To je mekva. Náš Chop, skáč po tých žltých. Od tých žltých sa odraz. Ja som spadol na konci. Tu je zuby. Čakaj ma, prosím, čakaj. Ďakujem. Dá sa na zuby. Aké zuby? Počkaj, na ďalšie skúsenie. No, jak sa to pomení? No tak musí sám taký vyhľadávač napísať. Ja tak to napíšem asi. Ešte tu, Mačka, máš odhalené meno. To je náhodné. Moje náhodné meno je Lucia 2 Abriel. Ale kde si toľko? Nie, ja som spadol. Mne to nejde. Čakaj ma ešte. Ukážem. Neviem, jak sa to robí. Jen tá hra mi nechce dovoliť. A teraz nič, teraz ma to neodrazilo. Chodí, poď sa kúknu, a mňa to nechce odraziť. To čo bolo? Au. I like my suitcase. Žijem tu, čo je? Ty mám dať? Sa zobudil. Nemôžeš toho dostať. Fuj! To sa mrdí. Fuj. Čakaj. Prečo to je moja ponožka? Mudrá. I don't know. No, aj tvoja tam bola. Nám kradne ponožky.
No. Čo tu je? Tak. Pán. A tu. Jdeme se to dole. Jej! Au. Čakaj ma. Ja som a zase som bol od toho ďalej a mňa to dá, že som zomrel. Kúkaj, pozri. No aha, skočím, vidíš? A to som sa ani toho nedotkol. No vidím. Jak ty ich mám? Klikni na nich. I like my suitcase. No klikni, klik. Zase ich naspäť zoberieš a pum. Ja som si ich zobral. Pozri, vidíš ho? A ja ta. Bye. Kam ma zhodil? Do tej vody. To je venta. Ramongus. Čo sa tam deje? Aha. Idem. Au. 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 Na kosti to bolelo. Sušenka. Ňam. Ňam. Som väčší. A jem. To som bíral. Bum. Lidetko, podívej, túto som hral. To padol. To kto je? Spadol. Jem. Pivo. Dal si to. Jo. Bomba. Menšiu som to. Sticky. A ja som taký malý. Teraz si mal si behať. Au. Normálne, pozor, jak sa to robí. Tam, ideme na talent Československa a pozri, je iba dala tu. No musíš ísť a skočiť. Pozri, je iba talent. No je chuť potom a skoč. Aj keď budeš viacej, hen tam. Sklepni. Pozri. Sklepni. Idem za tebou. I like my suitcase. No poďme. Podaj. Aha, pozri na mňa. Ideš a si tu. Haha. No už rýchlejšie. Zasnaký pasku. A ty čakaj.
Sklapni. Musíš ísť viacej. Drž hubu. No nie skoč, ale skoč a choď rovno. Skoč a choď rovno. No, to ti je rovno. No a potom prečo to nejde? Asi dvojitý skok. Choď ešte viacej rovno. Nechoď tam, ak si stal ešte troška a skoč. No, to je tvoje a skoč. tak tvoj skin je tučný. Prečo? No. Máš teraz. Trvalo to. Nejaký room golden. Nejaký room golden. Dopíš si skopadol. To čo tu je? No choď tak. Si neotral. Tu stoje, to ideme kúknuť. To je vajce. O môj bože, to je pavúk hnusný. Tu máš ty grindpa na tvoj. Fujek vyzerá hnusne. Tam máš. Ty pavúk, alebo čo si. Bye. Numbak. Winner. Nie, pomij ty, dedo. Strieľaj po ňom. Plavem, ja som iba. Ja som iba. Plavem. Ja som iba. Ja plavem. Ja som iba. Ja plavem. Už drž klapačku, ty čurák. Si od sebe, bra. Do teba, dokým ho ty zabiješ. Ja na to nemôžem, že ty nedržíš hublého. Poviem, prečo som to ja dal, keď si ty nehovoril. Aj hovoril, Laci. A teraz mu to došlo. Pôjde, dokopte nepôjde. No pôjde za tebou. A musíš aj plávať s ním. To by si mohol ty. Drž hubu. Ty si to hovor. Drž hubu. Ty si to hovor. Drž hubu. Ty si hovor, ty plesnivá mačka. Ty si plesnivý. Ty si plesnivý. Bra. Ľudia, kto po smrti viacej smrdí? Ryba alebo mačka? Ryby sa aspoň umývajú vo vode. A mačky čo? Tie sa neumývajú. Tie len kakajú. Ty si jedol. A na toto by bolo všetko. A čaute! Jo, som